Dobrý deň prajem, moje meno je Matúš Javor, produktový manažér firmy KVS a rád by som vám predstavil novú vlastnosť repky Insect Protect. Insect Protect je názov unikátnej geneticky podmienenej vlastnosti, ktorá výrazne znižuje poškodenie repky larvami skočky. Skočka repková predstavuje jedného z najzávažnejších škodcov repky olejnej a vyskytuje sa takmer v celej Európe. Jej škodlivosť narástla najmä po zákaze Európskej únie používať neonikotinoidové prípravky na ošetrenie osiva a niektoré insekticídne prípravky počas vegetácie. Tradičné ciele šľachtenia ako zvyšovanie úrody, medziročná stabilita, odolnosť voči chorobám, vyzimovaniu, poliehaniu, pukaniu šešvu boli nedávno doplnené o selekciu genetickej rezistencie voči skočke repkovej. Pri šľachtení odolnosti voči hmyzu existuje niekoľko výziev. Hmyz je menej predvídateľný ako napríklad huby alebo baktérie a preto je ťažšie s ním pracovať pri pokusoch. Napriek všetkým úskaliam sa už po 5 rokoch od založenia programu šľachtenia odolnosti voči skočke repkovej úsilie vyplatilo. Spoločnosť KVS vytvorila 7 odrôd pre rôzne klimatické podmienky vrátane odrody KVS Demos, ktorá sa dokonale hodí do slovenských podmienok pestovania. Vhodnosť do slovenských podmienok pestovania dokázalo víťazstvo KVS Demosu v nezávislých poloprevádzkových pokusoch SPSHDO, kde KVS Demos dosiahol prvé miesto v sortimente B už v prvom roku vedenia na trh 2024. Spoločnosť KVS totiž vstúpila do nového segmentu šľachtenia repky olejnej vyvinutím odrôd, ktoré sú menej náchylné na poškodenie skočkou repkovou. Tento šľachtiteľský úspech potvrdil aj vysoko uznávaný francúzsky výskumný inštitút Terezinovia. Skočka repková predstavuje dvojitú hrozbu pre repku. Prvou je požiar klíčiacich rastlín imágami skočky, druhou, často prehliadanou, až kým nie je neskoro, je poškodenie rastlín larvami skočky v jarnom období. Insect Protect odrody repky nie sú 100% rezistentné voči larvám skočky. Keďže sa v nich ale vyvíja preukázateľne menší počet lariev, lepšie sa vysporiadávajú s požiarom a poskytujú tak vyššiu istotu stabilnej úrody. Táto vlastnosť však nemá žiadny vplyv na poškodenie schádzajúcich rastlín, ktoré spôsobujú imága skočky repkovej. Ako môžete vidieť na priloženom grafe, počet lariev v Insect Protect odrode je aj o 40% menší ako počet lariev u štandardných odrôd. Pestovaním odrôd repky so špeciálnou genetikou zo šľachtenia KVS teda možno výrazne znížiť napadnutie repky larvami skočky repkovej a tak si zvýšiť šance na dosahovanie vysokých a stabilných úrod. Insect Protect odrody repky pridávajú ďalší stupeň ochrany istoty v pestovaní repky. Zhrnutím výhod pestovania Insect Protect odrôd sú až o 40% menší počet lariev skočky repkovej v rastlinách repky voči štandardným odrodám, menej sekundárnych infekcií, lepší vývoj pred zimou a menšie poškodenie vyzimovaním, lepší jarný reštart vegetácie, menej rastlín bez terminálnej stonky a stabilnejšie úrody. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa na poli.